Zdravím všetkých divákov, to je znova Joe a pokračujeme tam, kde sme prestali, takže sa usaďte do pohodlia, a to som minul, usaďte sa do pohodlia a sledujte tento let's play. Ty pôjdeš s katapultovaním von! Čau! Tu asi tiež nič nie je. Dobre, zoberieme si brokovnicu a jedeme dál. Nice. Jdeme do vody. Kliešte? No, kliešte by sa nám zišli. To asi nič nenájdeme. Ja, že si trošku dobijeme späť. To je špatné hovna. Ďalšie špatné hovno. To neviem niečo vidieť. Tu pod vodou nebude nič. Dobre. No, nebuď násilnícky. Nice. OK, tam nevieme ísť. Dobre. Myslím si, idem dole. Radšej. Mám ešte plné. Dobre, to si asi zoberiem. Čo si? Tak, super. Čau, čau, odjebem. Tak, to je on čo. Tak sa mi to líbí. No, to neviem vojsť. Ale viem tam vojsť. Sice to veľa nezískam, ale aspoň dačo teda. Mám ešte tak plné. Dobre. No, teraz kadeľ. Dobre, super. Takže sa nám to nahráva, uloží sa nám to a môžeme ísť ďalej. Ďalší násilnícky typ. Dobre. Každý mŕtvý. Dobre. Oh, fuck this shit. Oh.
Wow! Shit! Bam! Wow! Desci. Zdohni. To je ono. Dobre. Attention to Joseph Prospect, internal containment team. Deservice all political conscripts to slot A7. Prohibit external contact. Tu musím všetko očistiť. Dobre. Ah, dobre, super. Šťastie. A poďte so mnou. My vás zistí. Fuck. What? Dobre. Nič, nič. No, asi sme prišli, chlapci, neskoro. Bohužiaľ. Čakaj, toto náhodou niečo nebude. Ale bude. Jo. Fuck. Jo, dal si mu. No idú sem, chlapci. Dobre. No, chlapci, čo vám poviem? Máme dve takéto bomby. Dobre. Ha, aj zle. Bo som prišiel odtiaľto, ale... Shit! Shit! Woo!
Fuck! Holy shit. Dobré. Nějaká lekárnička. To je ono, pojďte. Jedeme dál. No, super. Sice 32 života, čo som si dosť posral, ale tak čo už. Dobre. Dobre. No chlapci, máme granát. Jo. Dali jsme jich dole. Šajs, chlapci, choďte dopredu. Nebojte sa, pomôžem vám. No jo, pozor. Pozor. Nič. Dobre, vydrž. Šajda, čo sa zlako. No. Jdeme dál. No chlapci, ale chodte už. No, pojďme. Brouci. Bože, že vás musím stále nějak up... Umyslím, běžte. Jo. Dobré. Ne. Attention,
Dobre. Pozor. Dúfam, že si ubral. Dobre. No pozor. Dobre, musíme prejsť teda od chlapci. Trošku dobijeme. Blá, blá, blá. Dr. Freeman's reputation is such that other desperate renegades are likely to grant him a great deal of license in the spirit of spreading general chaos and terror. Pri tomu mi chcel asi len zamávať. Poďte, chlapci. No. Dobre, super. No. Typujem, že tu ich ešte nejakých nájdem. OK, super, trošku sa dobijeme. Toto máme do tejto zbrane. Čo je super. Skoro som sa tam zjebal. Prekvapenie, chlapci. Poďte. Potrebujem vás sem. To už nie je síce. Holy shit. Tak. Dobre. A, ideme do umývačky. Umývárnu. Ha. Čo som tu našiel? Shit. Kde si? Ha, videl som to. A odzadu, odzadu. OK.
Dobré. Dobre, zoberiem si ešte samopál. Jo. Jo, ježiš, kysi, jak si ma tak som sa zlako. Dobre. Okay. Fuck this shit. Dobre. No. A ty si taký následný sú ty. Oh, fuck. Jo, pojďte moje následovníci. Pojďte. Jo. To je on čo? Pekne sa dobijeme. Ajde sa to šľubíme. Jo, do 100%. Tu viem ísť? To je čo? Holy shit. Zase. Ah, to chlasi. To neviem ísť. Toto čo je teraz? Tak asi pravdepodobne nie je tá ďal, musím ísť, ale asi tá ďal to. Dobre. Jo. To sa stal nejaký masaker. Oh, fuck. Pre istotu, rána istoty, nikdy nemáte toho dosť. Holy shit. Čo sa dá ísť, nie?
this shit. Kam sa mám dostať? Oh, fuck. Tak tam asi nie. Tak ešte raz. Počujem tu nejaké tie oné headcrabby. Čau. Tam si daj stickers. Ah, super nahrávanie. OK, dámy a páni, takže tu sa s vami dnes rozlúčim. A ak sa vám to páčilo, samozrejme dajte like. A ak sa vám to nepáčilo, dajte dislike. Majte sa.